Ahojte, moje meno je Peťo Nemčok. Som z firmy Webicon a porozprávam vám niečo o našom príbehu, ako sme začínali, kam sme sa dostali. My sme trochu menšia firma a fungujeme v mnohom podobne ako Visibility a v mnohom sme posunuli možno tú slobodu a niektoré veci v našej firme trochu inde. Na začiatok mám otázku, že kto z vás poznáte WordPress? Ruky hore, kto poznáte WordPress? Áno, ďakujem. Takže väčšina z vás poznáte WordPress, čo je super, lebo v tomto sa mi bude lepšie rozprávať, pretože našou špecializáciou je WordPress. Sme firma, ktorá vlastne vznikla vďaka tomu, že sme sa našli na začiatku ľudia, ktorí máme radi WordPress a na tom sme vlastne aj postavili. Takže vlastne prvá vec, čo začalo, bola u nás záľuba v tomto redakčnom systéme, že sme radi s ním robili, radi sme na ňom robili stránky a pomáhali ostatným ľuďom. A to bolo niekde na začiatku. Na WordPress bežia na Slovensku napríklad stránky ako Radio Express, na ktorej sme sa podielali my ako Webicon, takisto magazín Techbox, ktorý má aj svoju webovú stránku vo WordPress, a takisto napríklad z tých najnavštevovanejších je aj denník N, kde my sme práve pripravovali tento modul minúta po minúte, ktorý je taký populárny na tejto stránke. A WordPress, ja osobne, prečo som si zvolil WordPress, alebo kde to celé začalo, kde začala naša firma, bolo niekedy pred 8 rokmi, keď som si chcel urobiť svoj vlastný blog, tak kamarát mi odporúčil, počuj, vyskúšaj WordPress, je to jednoduché, zvládneš to veľmi ľahko a v podstate stačí tam vedieť klikať, netreba vedieť programovať. Tak som to vyskúšal a bolo to pre mňa taká láska na prvý pohľad, že naozaj WordPress bol veľmi jednoduchý na používanie. To, čo predtým som musel vytvárať náročnejšie a dlhšie v HTML, tak zrazu tam boli veľmi veľa vecí už vyriešených. A čo sa mi na ňom páčilo, bolo to, že WordPress bol zadarmo a bol slobodný, že nemal som žiadne obmedzenia ako pri nejakých iných softvéroch, že nemôžem ho použiť na viac ako 2 počítačoch a nemôžem ho kopírovať a meniť alebo študovať kód a podobne. A to sa mi páčilo na WordPress, že vlastne všetko toto som mohol, nemal som žiadne obmedzenie, mal som úplne slobodu v tom, čo všetko môžem robiť. A v rámci tej slobody mnoho ďalších ľudí vytváralo ďalšie a ďalšie rozšírenia pre WordPress, ktoré mne osobne pomáhali, keď som si tvoril tú stránku pre seba alebo pre toho kamaráta. A toto všetko mi dalo taký ten pocit, že naozaj môžem z WordPress robiť takmer čokoľvek. A tretia vlastnosť, kvôli čomu si ma WordPress získal, bola práve tá velikánska komunita ľudí, ktorí WordPress používajú a pomáhajú ostatným ľuďom s používaním WordPress. Zdieľajú tie svoje skúsenosti, tie svoje vedomosti, ktoré majú, tak, aby ostatní mohli tiež WordPress používať, aby mohli slobodne publikovať na internete. A táto myšlienka mňa natoľko chytila, že som začal najskôr ten WordPress prekladať pre seba, lebo nebol celý preložený do slovenčiny a potom som zistil, že keď už som niečo preložil, tak to môžem dať k dispozícii ostatným. Potom zistil, že ešte jeden prekladá na Slovensku, tak sme dali hlavy dokopy. Spustili sme stránku WP.sk, čo je taký slovenský portál o WordPress a tam sme dávali k dispozícii tieto preklady WordPress. Pred tými 7 rokmi ten WordPress si stiahlo, keď vyšla nová verzia, takých 200, 300, 400 ľudí. V dnešnej dobe používajú na Slovensku už 10 000 webových stránok WordPress a aj ten počty stiahovaní sú rádovo v desiatkách tisíc. A toto bola taká myšlienka, ktorá sa mi veľmi páčila, ako ten WordPress svet funguje, ako funguje WordPress ako systém, ako funguje tá komunita. A pomedzi toho, ako to bolo moje hobby, tak ja som pracoval v jednej IT firme na Slovensku, kde som sa z technickej pozície dostal potom na nejakú tú project manažerskú, potom ako team leader, ako nejakú manažerskú pozíciu. Ale cítil som, že niečo tam nie je úplne presne tak, ako by som ja chcel fungovať. Bola to klasická firma so svojou hierarchiou, so svojou štruktúrou, zákazmi, príkazmi a podobne. A niečo mi na tom nesedelo, tak som odtiaľ odišiel a rozmýšľal som, čo budem robiť ďalej. A keď som tak uvažoval, tak som rozmýšľal nad tým, čo ma baví a či by som s tým mohol niečo robiť. A práve tam som prišiel na tú myšlienku, že čo takto robiť niečo z WordPress. A ešte som mal druhého kamaráta alebo partnera, s ktorým sme spolupracovali asi 2 roky, že on ako freelancer robil stránky, ja som občas nejaké stránky dohodol so zákazníkmi. A tak sme si tak na to sadli, že no možno by nás to 2 uživilo, ako keby, že to robíme aj full time. Momentálne asi tak 4 roky odtedy sme v 8 vo firme a stále rastieme. A práve to bolo niečo, že zo záľuby
z niečoho, čo nás veľmi bavilo, sme si vytvorili práve aj to, vlastne našu firmu a aj to naše terajšie živobytie, že to robíme full time a pomáhame práve tým, že vytvárame WordPress webové stránky, programujeme na mieru a takisto aj učíme ľudí WordPress. Takže celý ten príbeh hlavne bol o tom, že z toho, čo nás veľmi bavilo, čo bolo našou záľubou, sme si vytvorili firmu a začali sme to ponúkať aj v podstate za odmenu, za peniaze našim zákazníkom. A postupne, ako aj WordPress rastie, aj naša firma rastie, tým, že nás pozná viac ľudí, nás odporúčajú ďalej a tým pádom máme ďalšie a ďalšie zákazky. A celé toto, keď sme stávali na začiatku, to sme my dvaja vlastne, ktorí sme začínali Webicon, tak na začiatku bola taká myšlienka, čítal som jednu knihu od Richarda Semlera, ktorá sa volá Podivín, po anglicky sa to nazýva Maverick, ktorá mi v podstate zmenila život, alebo aspoň ten pracovný život. Kde som videl príklad toho, ako firma môže fungovať naozaj slobodne. Kde nemusia byť žiadni šéfovia, žiadne štruktúry, žiadne príkazy, zákazy. Môže byť všetko postavené práve na tých ľuďoch. Tak ako hovoril pred chvíľkou v príbehu Visibility, sa ospravedlňujem, potrebujem trochu vody. Ako bolo pred chvíľkou v príbehu Visibility, tak je to všetko naozaj postavené na ľuďoch a o tom som aj ja presvedčený a preto sme začali našu firmu, keď sme ju zakladali, ako slobodnú firmu. A práve o tom, ako fungujeme a ako máme postavené tie princípy nášho fungovania, vám trochu porozprávam teraz. A podľa mňa úplne najdôležitejšie je, aby každý sme robili to, čo nás baví. To, čo naozaj viem do toho dať celého seba, nechodím si do práce len odsedieť 8 hodín alebo robiť niečo, za čo len dostanem peniaze. Ale ja nad tým rozmýšľam opačne. To, čo je to pre mňa také najzaujímavejšie, čo by som robil naozaj, alebo čo robím aj zadarmo a čím tvorím hodnotu pre ostatných ľudí. Pretože ak ma to veľmi baví, vidno na mne to nadšenie, tvorím hodnotu, verím tomu, že sa nájde niekto, kto bude vedieť a kto bude chcieť za to aj zaplatiť. Takže na tejto myšlienke som postavil ten experiment, že čo takto založiť firmu, ktorá bude slobodná, budeme všetci robiť to, čo nás baví a budeme v podstate tvoriť práve tým, čo nás baví a snáď nájdeme aj niekoho, kto nám za to zaplatí. A čuduj sa svete, ten experiment stále nejakým spôsobom funguje, trochu rastieme a dá sa takto fungovať, aj keď má to svoje úskalia a aj o nich trochu porozprávam. Takže základ je, keď berieme niekoho do firmy, alebo teda do rodinnej firmy, alebo do tímu, tak snažíme sa nájsť to, čo baví toho človeka, aby sa mohol uplatniť práve v tom, čo my robíme, alebo rozšíriť to, čo robíme práve o to čo baví toho človeka. A fungujeme na princípoch slobody a zodpovednosti. To znamená, že u nás nemáme žiadne veci, ktoré niekto nesmie alebo musí a podobne. A keď ideme brať nejakú zákazku, príde za nami zákazník, že má záujem s nami spolupracovať, tak my sa najskôr v tíme rozprávame o tom, či by sme chceli spolupracovať s týmto zákazníkom. Či by sme chceli robiť tento projekt, či to bude niečo, čo nás bude baviť, kde vieme vytvoriť tú hodnotu pre toho zákazníka. Ak áno, vtedy pokračujeme a začíname vôbec sa baviť o nejakej cene, rozsahu projektu a podobne. Ak nie, tak povieme tomu zákazníkovi, že bohužiaľ mu nevieme pomôcť tak, ako sme zvyknutí robiť, aby sme sa vedeli do toho dať naplno. Takže vždy na začiatku pri každom projekte je rozhodnutie jednotlivých ľudí v tíme, či chcú na tom projekte robiť, alebo nie. A práve na tomto slobodnom zodpovednom rozhodnutí je potom aj to, že za to rozhodnutie berieme zodpovednosť. Takže ako náhle sa pre niečo slobodne rozhodneme, je to nejaký prísľub, je to nejaká dohoda, ktorú potom máme aj dodržať. Takže to je taká druhá vlastnosť s tou slobodou. Môžem sa rozhodovať akokoľvek chcem, nie som ničím limitovaný. Na druhú stranu, keď urobím nejaké rozhodnutie, beriem za neho zodpovednosť. A v rámci tej slobody u nás naozaj každý môže si rozhodovať, odkiaľ bude robiť, za koľko bude robiť, kedy bude robiť, od koľkej, s kým a podobne. V tomto sme úplne takí otvorení. A čo je ale dôležité, pri všetkom, čo robíme, sa snažíme používať zdravý rozum. Tak, aby to bolo také normálne, ľudské, proste bez nejakých zbytočných byrokracií, bez nejakých zbytočných komplikácií. A každý vie, čo je najlepšie pre neho, čo je najlepšie pre firmu a teoreticky pre zákazníka. Ak tam je dosť veľa komunikácie, tak sa dajú vlastne sklbiť všetky tieto tri
3 časti, tak aby to bolo fajn pre všetkých. Fungujeme hlavne na dohodách. Tým, že každý sa môže slobodne rozhodnúť pre čo len chce, sú veľmi dôležité práve tie dohody, kedy sa stretneme, rozprávame o tom, že čo chceme robiť, ako to chceme robiť, a to buď dáme na papier, alebo sa dohodneme a tú dohodu potom aj dodržiavame, lebo je to niečo, že dávam záväzok a keď sa na niečom dohodneme, tá druhá strana čaká, že tú dohodu naplním. Lebo keď nie, tak potom je sklamaná z toho, že som to nenaplnil a ja sa stávam menej dôveryhodný voči tomu kolegovi alebo voči tomu zákazníkovi a tak ďalej. A ten kolega potom už bude mať menšiu chuť so mnou spolupracovať. Takže u nás je to hlavne o tom, aby sme mali spolu chuť a radosť spolupracovať. A ak ju nemáme, v tom prípade tam stráca ten význam toho, aby sme spoločne pracovali. Takže všetky aj tie rozhodnutia, čo robíme vo firme, v podstate každý jeden, kto je vo firme, my nemáme nejaké pozície alebo nejakú štruktúru alebo niečo, všetci sme v podstate na rovnakej úrovni a všetci sa môžeme rozhodovať za firmu. Ak sú to také bežné prevádzkové veci, tak každý môže urobiť rozhodnutie, že kúpim tento telefón alebo takýto počítač, alebo akým spôsobom odpovie zákazníkovi a vyrieši nejakú vec. Ale tie veci, ktoré ovplyvňujú celú firmu, my to nazývame takú nejakú čiara ponoru, že ak by nejaké rozhodnutie mohlo potopiť celú firmu, tak je potom veľmi dôležité tie rozhodnutia spoločne konzultovať a v tom prípade sa všetci stretneme, alebo tí, ktorí majú záujem podieľať sa na tomto rozhodnutí, tak o tom diskutujeme a snažíme sa práve konsenzom a v tej diskusii dospieť nejakému spoločnému rozhodnutiu, akým smerom pôjde celá firma. Takže tie strategické rozhodnutia sa nedejú u nás na úrovni vedenia, ale na úrovni vlastne všetkých z firmy, ktorí majú záujem sa podieľať na týchto rozhodnutiach a na tomto fungovaní firmy. Ako som už spomínal, nemáme organizačnú štruktúru, nemáme nejaké formálne pozície, každý si môže dať na vizitku, na pozíciu, čo len chce. Ja sa veľmi rád svoju pozíciu uvádzam, že som umožňovateľ, veľmi rád umožňujem druhým robiť to, čo radi robia a pomáhať im s tým. Takže to je niečo, akým spôsobom každý si môže povedať, že akú pozíciu chce mať na papieri. A máme tzv. Role. V rámci firmy si povieme, že ja chcem teraz nejaké obdobie zastávať úlohu, že budem robiť programátora, alebo že budem robiť projektového manažéra, alebo budem robiť to, či ono, z tých úloh, ktoré potrebujeme ako firma robiť, tak každému dáme priestor sa to naučiť, začať to robiť dobre, ak to funguje, tak v tom pokračuje, keď nie, tak vidíme všetky strany, že to nefunguje a hľadáme buď niekoho iného, alebo niekto iný prevezme túto rolu. Nie je vyslovene, že pozícia. A podobne ako visibility, snažíme sa stále vylepšovať to, čo robíme, ako to robíme, aby sme držali krok s dobou a takisto neustále meníme to, ako fungujeme. Takže to, že akým spôsobom sa odmeňujeme alebo akým spôsobom pracujeme na projektoch, ako komunikujeme, každú chvíľu meníme napríklad nástroj na komunikáciu a podobne. Napríklad takto pred rokom a pol sme úplne eliminovali e-maily v rámci firmy. V rámci firmy interne si vôbec neposielame maily. Používame Slack a v podstate používame online chat a hangouty, niečo ako Skype na telefonické. Takisto pracujeme na diaľku, to znamená, že väčšinou sa vidíme len cez hangout, ale snažíme sa raz mesačne stretávať na jeden deň, kedy vlastne máme taký kvázi team building a zároveň takú spoločnú tímovú diskusiu o tom, čo budeme robiť, akým spôsobom a také tie strategické rozhodnutia robíme práve na tých osobných stretnutiach. Čo sa týka pracovného času a dovolenky, tak tu je to úplne na každom jednom človeku. Keď niekto chce pracovať 8 hodín denne, môže pracovať 8 hodín denne. Ak chce robiť 16, môže robiť 16. Keď si povie, že nebude pracovať vôbec, môže aj vôbec nepracovať. Samozrejme, vtedy veľa nezarobí, ale môže si aj vybrať, že vtedy nepracuje. Tu je jedna podstatná vec, že my sme trochu zmenili systém odmeňovania z nejakého fixného na naviazaný priamo na projekty, na to, čo robíme, na nejaké odmeňovanie na základe výkonu alebo tej hodnoty, ktorú človek vytvorí. V tom prípade si môže každý sám povedať, koľko chce robiť, tak aby zarobil, koľko potrebuje. A tým pádom sme úplne flexibilní v tom, kto chce koľko pracovať. Napríklad v lete pred rokom si kolega zobral dovolenku 2 mesiace, lebo chcel prejsť celé Slovensko pešo. Tak si proste zobral dovolenku, koľko chcel. Je to počuť? Áno. Takže tú dovolenku každý si môže brať, koľko chce. Samozrejme, keď zobral nejaké rozhodnutie, že bude robiť na nejakom projekte, ten dokončí, ale už nebude si brať ďalšie, tak aby sme neboli ovplyvnení tým, že si teraz zoberie nejakú dlhšiu dovolenku. Samozrejme v tomto celom systéme, takomto slobodnom, možno trochu anarchistickom alebo takom postavenom na tom, že každý si robí, čo chce, sme mali aj veľa fuck-upov a veľa neúspechov a veci, ktoré nám nevyšli.
ale práve celé je to postavené na tom, že tie veci, ktoré nám nefungujú, že sa z nich poučíme a skúsime robiť veci inak. Je veľmi dôležité v takomto systéme fungovania veľa komunikovať, pretože nemáme jasne dané a nie sú to nejaké veľké vzory alebo veľa firiem, nie je to jasne určený systém, ako sa dá fungovať ako slobodná firma, práve preto musíme o tom veľa komunikovať. Čo nám funguje, čo nám nefunguje, s čím sme spokojní, s čím nie sme spokojní, ako to chceme vylepšiť alebo zmeniť. A takisto tieto neúspechy častokrát majú vplyv aj priamo na naše nejaké výsledky. A v tom prípade aj na tých neúspechoch sa na nich podielame všetci. Pretože v klasickej firme, keď urobí manažer nejaké nedobré rozhodnutie, nejakú chybu, tak väčšinou sa z toho poučí hlavne ten manažer, lebo je to jeho zodpovednosť. Ostatných to až tak veľmi netrápi. U nás, keďže robíme rozhodnutia spoločne, je to taká spoločná zodpovednosť a tým pádom sa na tom zlom rozhodnutí poučíme všetci a v budúcnosti každý jeden, kto sa podieľa na tom rozhodnutí, sa vie lepšie rozhodovať za seba, za firmu. A to je práve niečo, kde potom to máme zohľadnené aj v tom, že si delíme zisk a teoreticky možno aj tú stratu, ak by nejaká bola, respektíve na tom, čo nás bolí, tie dôsledky, ktoré v tom sú, tak tie zdieľame spoločne. Takže ak je neúspešný projekt, tiež každý, kto sa na ňom podielal a podielal sa na tom neúspechu, tak čiastočne cíti to, že tam je aj nejaká, čo ja viem, že dali sme zľavu zákazníkovi, alebo že to trvalo dlhšie a podobne. Neustále sa mení svet, mení sa WordPress, meníme sa my a toto je niečo, na čo sa snažíme reflektovať práve tým, že meníme aj to, ako pracujeme. Nejaký technický problém? Okay. Čo sa týka nejakého rozširovania tímu alebo naberania nových ľudí, tak podobne ako v celom fungovaní, keď niekto stretne niekoho zaujímavého, tak sa s ním porozpráva o tom, že čo my robíme, čo radi robíme, čo on alebo ona rada robí a potom hľadáme spôsob, ako by sme mohli spolupracovať, aby to bolo prínosné pre všetkých. A potom to prijímanie ľudí do firmy je také spoločné, že stretneme sa celý tím, alebo tí ľudia, ktorí by mali hlavne spolupracovať s tým človekom a ideme niekam na obed alebo na nejakú teambuildingovú aktivitu a snažíme sa spoznať. Začneme robiť na nejakých projektoch, a po nejakej dobe vidíme, že či tam funguje tá chémia, či tam tá spolupráca je dobrá, alebo nie je. Takže je to také skôr príjmanie do nejakej rodiny, alebo do nejakého skôr klubu kamarátov, alebo proste je veľmi dôležité, aby sa nám dobre spolupracovalo a to je niečo, čo zohľadňujeme aj pri tom príjmaní, že samotných ľudí do týmu si vyberajú všetci ostatní, ktorí sú v tom týme. A celé toto fungovanie, tak ako my fungujeme, stojí a padá na komunikácii. Celé to fungovanie by nefungovalo, kebyže sme veľa nekomunikovali. To je jedna z takých, by som povedal, nevýhod. Tej komunikácie treba viacej. Bo štandardne vo firme šéf povie, že takto a takto je. A u nás niekedy sa musíme o tom dlhšie rozprávať, aby sme dospeli k nejakému spoločnému rozhodnutiu, spoločnému záveru. Keď niečo nefunguje, tiež to potrebujeme rozobrať, že prečo to nefunguje. A vôbec vymyslieť spôsob, ako by to mohlo fungovať v tom fungovaní slobodnej firmy, pretože tu nie je príliš veľa určených už postupov, ako by sa dalo fungovať. Takže musíme si nejaký vymyslieť alebo hľadať inšpiráciu v nejakých ostatných slobodných firmách, alebo ktoré fungujú na týchto princípoch slobody v práci. Takže toľko asi k tomu, ako my fungujeme u nás vo firme. A snažil som sa to tak trochu poňať tým spôsobom, že možno inšpirovať vás k tomu, že tiež snažte sa hľadať a hľadajte to, čo vás baví a keď to nájdete, začnite to robiť najlepšie na svete, najlepšie na Slovensku, tak ako len viete. Nájdete ďalších ľudí, ktorí tiež radi robia to, čo robíte a spolu vytvoríte komunitu a verím tomu, že skôr či neskôr sa nájdú ľudia, ktorí tú hodnotu, ktorú vytvoríte, budú vedieť oceniť a ju aj zaplatiť. Takže verím, že z každého hobby, záľuby alebo toho, čo vás baví, sa dá postaviť aj úspešný biznis, sa dá postaviť aj firma. My sme ešte malá firma, ešte sme v podstate na začiatku, ako fungujeme 4 roky, je nás 8, ale verím tomu, že aj takto o 4 roky sa tu možno stretneme, možno nás bude 15, možno 20, 30. My nemáme motiváciu byť startupom, aby nás bolo 100 ľudí, 200 ľudí. Máme motiváciu, aby sme boli všetci ľudia, ktorí radi robíme to, čo robíme a radi to robíme spolu. Takže
Toľko k tomu, ako fungujeme. Ďakujem pekne.